Paulinka, aké máš pocity z výhry? Skvelé pocity, úžasné. Ako sa ti páči skúter? Skúter je nový, krásny a určite bude aj skvelý na cestách. Takže nebanuješ, že sa prihlásila do tejto súťaže StingStar Karaoke Oldies Party? Nie, nebanujem vôbec. A spravila by som to opäť. A čo na to doma? Ty si povedala, že si vyhrala cestný skúter? No, boli veľmi radi a tešia sa na prvú jazdu. Takže... A kedy bude prvá jazda? Prvá jazda bude, keď ho dovezieme. Takže dneska? Áno. OK. Pauli, a čo by si chcela odkázať všetkým fanúšikom alebo nefanúšikom, ktorí chodia do Imperia M klubu? Choďte aj naďalej a prihláste sa do súťaže. Prvá jazda.